Betlehemy stoja takmer v každej obci či meste. Ten, ktorý vám teraz ukážeme, postavili miestni chlapci. Použili na to materiál, čo našli v Hornom Srní, nedaleko Trenčína, tak majú Betlehemy 2. Jeden viac ako 60-ročný a druhý má len mesiac. Toto je Betlehem, ktorý postavili miestni mladenci v životnej veľkosti. Robili na ňom viacerí, po večeroch a v garáži. Asi 7 ľudí, 7-8 ešte plus nejaké deti. No a v podstate sme to robili len preto, lebo sa nám to zdalo ako nevyužitý priestor a že môže tam byť niečo krajšie než len prázdny amfiteáter. Boli to tí istí, ktorí sa podielali na príprave toho mlyna tých pilčíkov v rieke Vláre, ktorá sa nám... čo sa teda stalo určitou takou atrakciou v našej obci. V obci tak majú 2 Betlehemy, ktoré si svojou jedinečnosťou konkurujú. Jeden zdobí interiér miestneho kostola a druhý centrum dediny. A tuto je to predsi na venku a je to o moc peknejšie. Ale aj tam je to pekné. Je to vynikajúce. Toto fakt. Len keby to vandali neundieli. Aby to vydržalo. Aby to vydržalo. Všetko je pekné. Máme všetko radi, čo nám spravia. No ten starý Betlehem je teda jedna vec, že je v kostole, druhá vec, že je osvetlený, je nejakým spôsobom, sa tam pohybujú figurky, toto je statická vec, ale je to veľmi zaujímavé. Na zostrojenie 8 postáv a 3 zvierat použili rôzne druhy materiálu. Od dreva, železa, sádry až po polystyrén. Vlastne väčšinou svojpomocne, co dům dá. Čas je asi jediné, čo ich to stálo. Neviem. Neriešili sme náklady, fakt, že... Z Horného Srnia Michal Bujna, televízia Markíza.